Kim Il-sen, meno, ktoré v Severnej Kórei znie s úctou, podobne ako uctievanie božstva. V krajine, kde sa každý aspekt života riadi jeho učením, jeho obrazmi a jeho príbehom, je Kim Il-sen známy ako veľký vodca. Jeho narodeniny, 15. apríl, sa v Severnej Kórei oslavujú ako Deň slnka, najväčší štátny sviatok. V tomto príbehu však nejde len o jedného muža. Ide o príbeh národa, ktorý sa ocitol v srdci geopolitických bojov, o krajinu rozdelenú pozdĺž 38. rovnobežky a o režim, ktorý prežil desiatky rokov svetových otrasov. Tento dokument vás prevedie životom a odkazom Kim Il-sena, človeka, ktorý vytvoril najizolovanejší štát na svete a stanovil pravidlá pre prvú komunistickú dynastiu v dejinách. Začnime na začiatku. 15. apríla 1912 sa v dedine Mangjonde narodil Kim Song-ju, neskôr známy ako Kim Il-sen. Jeho rodina patrila k strednej triede, mala hlboké kresťanské korene a bola známa svojim odporom proti japonskej okupácii Kórey. Už v detstve videl mladý Kim, ako Japonci nútili Kórejčanov vzdať sa vlastnej kultúry. Japonci uvalili prísnu politiku asimilácie. Zakazovali používanie kórejského jazyka, zatvárali kórejské školy a násilne potláčali akékoľvek známky odporu. Mladý Kim bol svedkom toho, ako jeho krajania trpeli pod japonskou nadvládou, čo v ňom zasialo semienko hlbokého nacionalizmu a túžby po oslobodení. Rodina Kimových sa presťahovala do Mandžuska. Toto rozhodnutie bolo významné, pretože Mandžusko sa stalo hlavnou základňou kórejských revolucionárov a komunistických partizánov, ktorí organizovali odpor proti Japonsku. Práve v tomto multietnickom regióne, kde sa stretávali záujmy Číny, Ruska a Japonska, mladý Kim získal skúsenosti, ktoré definovali jeho politickú dráhu. V Mandžusku sa Kim Il-sen zoznámil s komunistickou ideológiou. Marxisticko-leninské myšlienky o triednom boji a kolektívnej rovnosti sa pre neho stali dôležitými nástrojmi na boj proti kolonializmu. Komunizmus poskytoval rámec, ktorý spájal myšlienku nezávislosti s víziou sociálnej spravodlivosti. Kim začal spolupracovať s ďalšími korejskými a čínskymi partizánmi, ktorí bojovali proti japonským silám. V tomto období sa naučil partizánsku vojenskú taktiku, ktorá sa neskôr stala kľúčovou pre jeho vojenské kampane. Je dôležité zdôrazniť, že v Mandžusku nešlo len o vojenský výcvik. Bola to aj škola politiky. Kim si uvedomil, že ak chce viesť krajinu, nestačí byť iba vojenským veliteľom. Musí byť aj ideologickým lídrom. Začal šíriť myšlienky komunizmu medzi partizánmi a zdôrazňoval potrebu vytvorenia jednotného, silného štátu, ktorý bude nezávislý od cudzích mocností. Bolo to tiež v tomto období, keď si osvojil meno Kim Il-sen. Meno, ktoré v preklade znamená vždy víťazné slnko, nebolo vybrané náhodne. Symbolizovalo jeho túžbu byť svetlom, ktoré povedie korejský národ k slobode. V roku 1940, keď Japonci zvýšili svoj tlak na partizánske jednotky v Mandžusku, sa Kim Il-sen uchýlil do Sovietskeho zväzu. Získal formálny vojenský výcvik a zároveň sa stal členom sovietskej armády. Sovietskí predstavitelia v ňom videli potenciálneho lídra, ktorý by mohol po skončení druhej svetovej vojny vládnuť Kórei podľa sovietských predstáv. V období druhej svetovej vojny, keď sa boj o východnú Áziu stupňoval, sa geopolitický význam Kórejského polostrova ešte viac zvýšil. Kim Il-sen si bol vedomý, že jeho budúcnosť ako potenciálneho lídra krajiny závisí od sovietskej podpory. August 1945. Japonsko kapitulovalo a Kórea bola oslobodená po 35 rokoch brutálnej okupácie. Radosť z oslobodenia však bola krátka. Spojené štáty a Sovietsky zväz sa dohodli na dočasnom rozdelení polostrova pozdĺž 38. rovnobežky. Severná časť pripadla Sovietskému zväzu, južná Spojeným štátom. Toto rozdelenie položilo základy budúceho konfliktu, ktorý mal navždy zmeniť dejiny Kórey. Sovieti potrebovali lídra v severnej časti polostrova, ktorý by bol lojálny ich záujmom a zároveň by dokázal získať podporu miestneho obyvateľstva. Ich voľba padla na Kim Il-sena.
Hoci v tom čase nebol najznámejším revolucionárom v Kórei, jeho vojenská minulosť, charizma a schopnosť komunikovať komunistické myšlienky ho robili vhodným kandidátom. Sovieti ho v roku 1948 dosadili do funkcie predsedu vlády Kórejskej ľudovo-demokratickej republiky, oficiálneho názvu Severnej Kórey. Tak sa začala jeho vláda, ktorá trvala viac ako 40 rokov. Jednou z najvýznamnejších udalostí počas Kimovej vlády bola Kórejská vojna. Kim Il-sen bol presvedčený, že celé územie Kórejského polostrova musí byť zjednotené pod komunistickým vedením. Veril, že Južná Kórea, vedená prezidentom Pirsim Syngmanom a podporovaná Spojenými štátmi, sa rozpadne pod tlakom severokórejského útoku. V júni 1950 nariadil inváziu do Južnej Kórey. Spočiatku sa zdal plán úspešný. Severokórejské vojská rýchlo postúpili na juh, obsadili Seoul a ohrozili posledné obranné línie v prístave Pusan. Spojené štáty však okamžite zasiahli pod záštitou Organizácie spojených národov. Americký generál Douglas MacArthur zorganizoval odvážnu vylodenie pri meste Incheon, ktoré obrátilo priebeh vojny. Keď sa vojská OSN priblížili k čínskej hranici, do vojny sa zapojila Čínska ľudová republika, ktorá vyslala do Kórey masívnu armádu, aby podporila severokórejský režim. Vojna trvala 3 roky. Boje zničili infraštruktúru krajiny a vyžiadali si viac ako 3 milióny obetí. Nakoniec sa vojna skončila prímerím v júli 1953. Mierová dohoda však nikdy nebola podpísaná. Demilitarizovaná zóna na 38. rovnobežke, dlhá 250 km a široká 4 km, dodnes symbolizuje trvalé rozdelenie polostrova. Po vojne Kim Il-sen sústredil svoje úsilie na obnovu krajiny. Zaviedol prísne centralizované hospodárske plánovanie. Vznikli rozsiahle priemyselné komplexy, rozvíjal sa ťažký priemysel a armáda sa stala najvýznamnejšou súčasťou spoločnosti. V tomto období sa plne rozvinul aj Kimov kult osobnosti. Jeho portréty zdobili každý dom, každú triedu a fabriku. Oficiálna propaganda opisovala jeho život ako sériu hrdinských činov a múdrych rozhodnutí. V očiach severokórejčanov bol Kim Il-sen viac ako len politik. Bol zosobnením národa. Kim Il-sen sa postupne stal symbolom národnej identity Severnej Kórey. Kult osobnosti, ktorý okolo seba vybudoval, bol bezprecedentný. Nebol len obyčajným vodcom. Bol veľkým vodcom. Jediným, ktorý mal schopnosť viesť národ. Jeho obraz bol všade. Na stenách škôl, vo fabrikách, na vojenských základniach, v domácnostiach. Každá verejná budova mala povinnosť vystaviť jeho portrét. Dokonca aj v domácnostiach bežných občanov bol jeho portrét povinný, pričom špeciálni kontrolóri kontrolovali, či sú tieto obrazy riadne udržiavané a čisté. Propaganda vytvárala obraz neomylného vodcu. Príbehy o jeho hrdinských skutkoch počas partizánskej vojny proti Japoncom boli prehnane glorifikované. Školy učili deti, že Kim Il-sen dokázal poraziť celé japonské armády prakticky sám. Každý úspech krajiny, nech už bol akokoľvek malý, bol pripisovaný jeho múdrosti a vízii. Dokonca aj každodenné úspechy bežných ľudí boli prezentované ako dôsledok jeho vedenia. Kult osobnosti sa rozšíril aj na medzinárodnú úroveň. Kim Il-sen podnikal cesty do iných komunistických krajín, kde sa stretával s lídrami ako Mao Tse-tung, Josip Broz Tito či Nikolaje Čaušesku. V týchto štátoch bol vítaný s pompou a ceremóniami, čo ešte viac posilňovalo jeho obraz doma. No aj napriek medzinárodnému uznaniu si Kim Il-sen uvedomoval, že jeho režim môže prežiť len vtedy, ak sa stane úplne nezávislým. Práve v tomto období začal naplno presadzovať svoju ideológiu – Juche. Juche sa stalo základom severokórejskej identity. Bola to filozofia sebestačnosti, nezávislosti a nacionalizmu. Podľa tejto ideológie mala byť Severná Kórea úplne nezávislá politicky, ekonomicky aj vojensky. Kim Il-sen tvrdil, že len úplná sebestačnosť dokáže ochrániť krajinu pred imperialistickými hrozbami. Juche zdôrazňovalo potrebu, aby si krajina budovala vlastné zdroje bez závislosti na vonkajšom svete.
Hoci sa Juche prezentovalo ako znak sily, v praxi malo katastrofálne dôsledky. Ekonomická izolácia spôsobila stagnáciu a úpadok. Kým Južná Kórea sa v 70. a 80. rokoch stala jednou z najrýchlejšie rastúcich ekonomík sveta, Severná Kórea stagnovala. Nedostatok technologických inovácií, obmedzený obchod a centralizované plánovanie hospodárstva viedli k nedostatku základných surovín a potravín. Kim Il-sen si bol vedomý rastúcich hospodárskych problémov. Reagoval na ne posilňovaním armády a ešte prísnejšou kontrolou obyvateľstva. Armáda sa stala ústredným pilierom režimu. Koncept Songun, politika armády na prvom mieste, sa stal oficiálnou politikou Severnej Kórey. Podľa tejto doktríny bola armáda najvyššou inštitúciou v štáte, pričom jej záujmy mali prednosť pred všetkými ostatnými. V tomto období Kim Il-sen taktiež začal pripravovať svojho syna, Kim Čong-ila, na nástupníctvo. Tento krok bol unikátny. V komunistických štátoch sa moc tradične neodovzdávala dedičstvom. V Severnej Kórei sa však vytvoril model komunistickej dynastie. Kim Čong-il bol postupne vymenovaný do kľúčových funkcií v strane, armáde a vláde. Oficiálna propaganda začala vytvárať jeho obraz ako drahého vodcu, čo naznačovalo, že dynastické nástupníctvo je neodvratné. Tento krok sa ukázal ako strategický. Kim Il-sen vedel, že jediný spôsob, ako si jeho rodina udrží moc, je vytvoriť mýtus o božskom práve rodiny Kimovcov vládnuť. V Severnej Kórei sa teda začal formovať systém, v ktorom sa politická moc prenášala v rámci jednej rodiny, unikátny fenomén v dejinách komunizmu. V 80. rokoch sa geopolitická situácia začala meniť. Pád komunizmu v Európe, perestrojka v Sovietskom zväze a reformy v Číne vytvorili tlak na komunistické režimy po celom svete. Kim Il-sen však odmietol akékoľvek reformy. Zostal verný svojmu systému Juche, čo ešte viac izolovalo Severnú Kóreu. V 90. rokoch, keď Sovietsky zväz zanikol, Severná Kórea stratila svojho hlavného podporovateľa. Ekonomika sa zrútila a krajinu postihol hladomor, ktorý si vyžiadal životy stoviek tisícov ľudí. Tieto katastrofálne udalosti však Kim Il-sena už nezastihli v plnej sile. V tomto období sa stiahol z aktívnej politiky a čoraz viac právomoci prechádzalo na jeho syna Kim Čong-ila. Napriek zhoršujúcej sa situácii v krajine Kim Il-sen stále sníval o zjednotení Korejského polostrova. V posledných rokoch svojho života prejavil ochotu rokovať so svojím južným náprotivkom. Dokonca sa plánovalo historické stretnutie medzi lídrami Severnej a Južnej Kórey. Tento summit mal byť zlomovým bodom v korejských dejinách. Avšak osud rozhodol inak. Kim Il-sen zomrel v júli 1994 na infarkt. Jeho smrť bola pre krajinu šokom. V Severnej Kórei bol Kim Il-sen vnímaný ako nesmrteľný vodca. Jeho odchod vyvolal obrovský smútok, počas ktorého boli obyvatelia krajiny nútení verejne prejavovať žiaľ. Oficiálna propaganda vytvorila obraz o smrti, ktorá bola spôsobená jeho neúnavnou prácou pre národ. Po smrti bol Kim Il-sen vyhlásený za večného prezidenta Severnej Kórey. Tento titul nemá obdobu vo svete, znamenalo to, že aj po smrti zostáva hlavou štátu. Jeho telo bolo nabalzamované a uložené v Kumsusanskom paláci slnka v Pjongjangu, ktorý sa stal miestom jeho večného odpočinku. Každý občan Severnej Kórey je povinný raz za život navštíviť toto miesto a vzdať mu úctu. Napriek tomu, že Kim Il-sen už nežil, jeho odkaz žil ďalej. Kim Čong-il, jeho syn, sa stal novým vodcom krajiny. Kult osobnosti pretrvával, ale teraz bol rozšírený aj na Kim Čong-ila. Myšlienky Kim Il-sena, Juche, militarizmus, sebestačnosť zostali základom severokorejského režimu. Kim Il-sen zanechal za sebou krajinu, ktorá sa stala symbolom izolácie, diktatúry a extrémneho nacionalizmu. Jeho režim prežil pád komunizmu v Európe, rozpad Sovietskeho zväzu a medzinárodné sankcie. Kým zvyšok sveta sa pohyboval smerom k liberalizmu a globalizácii, Severná Kórea zostala uväznená v minulosti v zajatí myšlienok muža, ktorý sa rozhodol stať slnkom pre svoj národ. Príbeh Kim Il-sena je teda viac než len príbehom jedného vodcu. Je to príbeh o sile ideológie, o nekompromisnom boji za moc a o krajine, ktorá sa stala symbolom odolnosti,
no aj utrpenia. Dodnes, keď sa pozrieme na Pchjongjang, vidíme odkaz Kim Il-sena. V obrovských sochách, v jeho portrétoch a v srdciach ľudí, ktorí žijú v krajine, kde sa príbeh Kim Il-sena nikdy neskončil. Jeho odkaz pokračuje, pretože v Severnej Kórei sa čas zastavil. A Kim Il-sen, veľký vodca, tam žije večne